Všetci z Lulých slov, len dnes vás vítam u nového videa. Dneska som tu s Maximom. A ja vás vítam u nového videa. A dneska som tu s Maximom. A už vidíte, že pijem mlieko. Prosím vás, dajte odber Filipovi a pozrite sa na moje videa. A ešte by som vás poprosila, aby ste dali like na Filipové videa všetky. No dobre, a ja idem teraz skúšať milky. Prvé je sem chocolate milk, takže ja sa dám. Choco milk teda. Takže ja si dám ten chocolate milk. Tie všetky drinky majú také isté animácie. OK, akože také hodnotím 7 z 10. Idem na ďalšie. Teraz sa mám lemon soda. OK, ja moc akože nemám rád lemon, takže dávam tomu... Nemám vôbec, takže asi 2 z 10. Ďalšie, tu mám tento orange soda. A... tomu dávam tak 5 z 10, 4 možno. A ešte ako bonusové si sem objednám 2x spicy. Dobre, a idem si ho dať. Kto mi zobral ten 2x spicy? Asi sa ti odstrániť, ja ho nemám. Ty ho máš. Nie. Omylom sa ti asi odstrániť. Dobre, takže to 2x spicy, to neviem koľko už robuxov stalo, ale viem, že to stalo robuxy a dávam tomu, a tomu 2x spicy určite dávam 10 z 10. No tak zabrite ma, prosím, nehorí celá hlava. Ukradol som Filipovi a za to má diabol. Ejo, tak čus.